Gymnázium v Púchove je dôkazom, kam až môže zájsť politická arogancia. Župan Baška odmietol vymenovať víťazku riadneho výberového konania. Skúsenú a rešpektovanú odborníčku. Prečo? Z politických dôvodov. Vyčíta jej trikoloru počas štátneho sviatku a údajné zneužívanie EduPage. Lenže kde sú dôkazy? Nikde. O to väčšie pokrytectvo je, že práve ľudia z Trenčianskeho samosprávneho kraja práve cez EduPage pozývali žiakov a ich rodičov teraz počas letných prázdnin na predvolebnú akciu Župana Bašku. To už zrazu nebol problém? Ja podporujem budovanie cyklotras. Nepodporujem však zneužívanie škôl na zvolávanie detí na politickú sebaprezentáciu. Pani profesorke Balalovej chcem opäť poďakovať za jej odvahu. A všetkým odkázať jediné. Politikárčenie do škôl naozaj nepatrí. V Trenčianskom kraji je čas zmeniť smer.